Je tu ďalší diel série Rondongo Quiz. Mám 5 životov, 6 nápoved, 13 úloh zdarma, 3x toľko bodov za správnu odpoveď. Takže mohlo by to byť celkom dobré. Ktorá vlajka patrí vypodkovanému štátu? Je to Thajsko, myslím. Takže, alebo Laos. Dčko by to malo byť. Z akých troch častí sa skladá Česká republika? Čechy, Morava, Slezsko. Aký tvar má cestná značka zákaz vjazdu? Zákaz vjazdu. Vymeníme otázku. Ako sa nazýva jeden riadok básne? Verš. Ak chceme posilňovať brucho, musíme cvičiť sklapovačky, tak sa tomu hovorí. Dobre. Pozriem si, či mi to nahráva. Áno, správne. Kto hrá hlavnú úlohu, hlavnú mužskú úlohu vo filme Pretty Woman? Gír. Čo sa používa pre zápis slovenčiny? Latinka. Na ktorom kontinente leží Egypt? V Afrike. Pribudla nápoveda. Neubudol život. Momentálne to nepotrebujem. Medzinárodný súdny dvor sídli v Hágu. Socha ktorého svätého má okolo hlavy 5 hviezd. 5 hviezd. Ján Nepomucký má 5 hviezd. Ktorá časť domína chýba? Toto mávam často, ale neprišiel som ešte stále na ten princíp. Čiastočne to vypadá, že to ide po sebe, 1 plus 2 je 3, 1 plus 5 je 6. A potom to platí iba v tejto časti. Tu keď sme mali odčítanie 6 minus 1 je 5. 5 minus 3 a už toto nepasuje. Dáme nápovedu. Cčko. 3. 3 plus 5 je 8. Prečo? Prečo tu majú byť 3? Nefunguje to ani na sčítanie. No, na sčítanie by to šlo. 2 plus 1 je 3. Prečo to funguje v časti nie. 2 plus 1 je 3, no. V akom štáte nájdeme Suezský prieplav? V Egypte. Pre nádobe je správne zobrazená vodná hladina. O trochu nižšie. To nemôže byť takto, že by Spojené nádobe bola vysoká, nízka. Ten istý dôvod. Tu je to uzavreté a je to plné. Vyzerá byť rovnaká výška, takže štvorka. V ktorom roku bol vyhlásený Národný park Šumava? Využijeme vymeniť otázku. V ktorom roku obdržala Európska únia Nobelovú cenu mieru? Aj to vymeníme. Kto napísal básnickú zbierku Ohlas písni českých? Ohlas písni českých. No by som nezvala, ale neviem. František Ladislav Čelakovský. Tak už mám iba jednu nápovedu. Ktoré z týchto miest je hlavným mestom Kambodže? Phnom Penh.
roztáčame rondogo, 200 rondonov, ale už len jedna nápoveda, môžem získať ďalšiu. Do akej vojny bol zasadený diel televízneho seriálu Mesh vo Vietname? Korea to bola? Korea. Tak, škoda. Do akého mora sa vlieva rieka Dnepr? Ide smerom na juh. Dáme Čierne more. Dobre. Životy 4, nápoveda 1. 8 ťažkých, no tak. Najmladší syn Rudolfa Hrušinského sa volá Jan Hrušinský. Dáme Jan. Rolu Otika vo filme Vesničkom a Sedisková hral herec z Maďarska. Najdlhšia európska rieka. Dunaj je dlhý, ale myslím, že Rín by mohol byť dlhší. Bol to predsa ten Dunaj. Volga. Volga. Tri životy. Ktorý z amerických prezidentov bol zapletený do kauzy Watergate? Nixon. To napísal bahnickú zbierku písne kozmické Neruda. Kosovala skupina, kde pôsobili Jakub Šacha a Vojta Dyk. Nightwish. Nightwork. Dva životy. Čo som ich mal získať, som ich stratil. Hlavné mesto Uzbekistanu, Taškent. Kde v Českej republike nájdete prales Boubín? Dal by som Šumavu. Poplňte čísla. Žiadna nápoveda. Tieto tri sú inej farby, tak nejaký význam by to mohlo mať. 9 plus 6 je 15, plus 2 je 17, plus 2 je 19. Tak to spodné je 19. Ďalší štvorec. 13, 16, 18. Čiže by to išlo o jedno nižšie. Skúsime to posledné. 8 plus 9 je 17. 17, ale to by som tu 17 skôr čakal tu. 19, 18, 17 tu. 7, 8. A aké veľké číslo tam. Momentálne teda 8. Čo s týmito tromi číslami? Keď tu trojku vynechám, budem mať 14, tu 17, dokonca dve sú také. Tak tipneme si 17. 18. Jeden život, posledný. No opäť, ktoré číslo chýba? Dve. 27. Dvakrát 17. Je 34. No to vyšlo.
nasadili sme do šikma. Sedeme na sklad 5, to už nevychádza. Tá 37. Je tam ešte nejaký iný vzťah. 27 plus 7 je 34. No zase nevychádza to takto. 6 plus 37 nie je 52. Tieto číselné rebusy mi väčšinou vôbec nejdu. Ktoré číslo chýba? Ako dostať tú 34? V tomto prvom dokonca dvomi spôsobmi, ale potom mi to už nejde v tomto. Tak prvý spôsob bol sčítať. 28. Je tu 28? Nie. Potom bolo vynásobiť tieto z kríža. No také veľké číslo tu vôbec nie je. Čo ešte môžem urobiť? Ako dostanem 52 z 37, 6, 17, 5. Netuším. Tak typneme si a ukončím toto video 23. Mala byť 25. Aj nad tým som uvažoval, ale nedal som to.